Tento týždeň si v magazíne posvietime na termín podania daňového priznania. Navštívime múzeum v Kežmarku a zistíme, čo je nové v jeho administratívnej časti i v hrade samotnom. Zablahoželáme jubilantom a predstavíme plány kežmarských lukostrelcov na tento rok 2024. Vitajte pri sledovaní Kežmarského magazínu. Daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti je potrebné podať do 31. januára. Takúto povinnosť majú všetci, ktorí minulý rok 2023 kúpili, predali, darovali alebo dostali do daru akúkoľvek nehnuteľnosť, alebo tí, ktorí ju skolaudovali rozostavanú. Podať daňové priznanie si môžu ako osobne na mestskom úrade, tak aj elektronicky prostredníctvom Slovensko.sk. Potrebujem mať prístup do Slovensko.sk, samozrejme potrebujem mať informácie z listu vlastníctva a to je asi všetko. V prípade, že sa rozhodnete prísť podať daňové priznanie osobne, tak v Kežmarku nájdete oddelenie daní a poplatkov na druhom poschodí v budove mestského úradu. Dve zamestnankyne, ktoré vám vydajú tlačivo a pomôžu ho aj vypísať, sú už v meste známe. Naše zamestnankyne sú ochotné pomôcť samozrejme každému občanovi, nielen tým starším. Áno, chodia k nám aj starší občania a naše zamestnankyne sú ochotné dokonca znemať daňové priznanie vyplniť. V prípade, že nepodáte daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti v riadnom termíne, tak správca dane vám môže uložiť pokutu od 5 do 3000 eur. Ešte by som chcela upozorniť obyvateľov mesta Kežmarok, že nastane jedna zmena pre rok 2024, a to v tom, že posúva sa lehota splatnosti druhej splátky, a to pôvodne z dátumu 30.11. na dátum 31.10.2024. Uplynulý rok 2023 zbilancovala aj mestská knižnica. Jej výsledky zverejnili zamestnanci nedávno na sociálnej sieti. Ako teda dopadli? Môžeme povedať, že nám po covidovej dobe určite narastla návštevnosť. Za rok 2023 sme mali až niečo vyše 20 000 čitateľov. Najaktívnejší detský čitateľ si vypožičal 74 titulov a najaktívnejší dospelácky čitateľ si vypožičal 237 kníh. Najčítanejšia detská kniha bola Terka sa učí variť a najčítanejšia kniha pre dospelých bolo Cukráreň v Paríži. Zdá sa, že v Kežmarku hladný teda neostaneme. No asi nie. Čitatelia sa vedia zabezpečiť, tak hádam to je aj o tom, že veľkou témou je teraz zdravý, možno životný štýl, ako sa aj v Kežmarku o to snažíme cez komunitu športu. Samotní čitatelia, ale i pravidelní návštevníci Kežmarskej knižnice sa môžu aj tento rok tešiť na ich podujatia. V minulom roku sme pripravili 126 podujatí a v tomto roku budeme určite opäť aktívni. A okrem marca knihy, keď bude prebiehať aj súťaž Hviezdoslavov Kubín, tak sa pilne pripravujeme na literárny Kežmarok. Ten bude klasicky na jeseň? Na jeseň ešte uvidíme, aký dátum, či to bude september alebo október, ale čitatelia a autori sa majú určite na čo tešiť. Zásoby hríbov, orieškov, ovocia, červíkov, chrobákov a dážďov. Teraz aktuálne prebieha aj súťaž o dva lístky do kina Iskra. Viac sa o tejto súťaži môžete dozvedieť na facebookovej stránke Mestskej knižnice. Od 17. januára tohto roka vidíme na budove knižnice aj pracovníkov, ktorí realizujú stavebné úpravy. Najmä na streche, čiže horné poschodie, veríme, že bude pre našich čitateľov približne o 2 mesiace v plnej komfortnej prevádzke a nerušenie si budú môcť vypožičiavať knihy. Zatiaľ by sme ich poprosili o ohľaduplnosť v rámci rekonštrukcie, ktorá bola naozaj potrebná. S otázkou, ako hodnotí minulý kalendárny rok múzeum v Kežmarku, sme zašli rovno za jeho riaditeľkou. Minulý rok bol pre nás naozaj úspešný, čomu sa všetci tešíme. Celkové, keď som spočítala všetky akcie a podujatia, ktoré sme mali v roku 2023,
tak ich bolo vyše 40, čo je naozaj úctihodné číslo. V tom sú zarátané vyučovacie hodiny, prednášky, výstavy, divadla, koncerty, premietanie filmov a tak ďalej. Celková návštevnosť v minulom roku bola vyše 52 000, čo je naozaj tiež pekné číslo, ale na druhej strane vieme, že nás čakajú ďalšie nové výzvy, na ktoré budeme istotne reagovať, tak aby sme tú návštevnosť aj v tomto roku mali. Keď nie takúto, tak budeme radi, keď sa ešte aj zvýši viacej. Aj tento rok sa ich už návštevníci pýtajú na niektoré pripravované podujatia. Prvá otázka bola, či budú krvavé dejiny aj v tomto roku, tak môžem ich uspokojiť, že áno. Budú krvavé dejiny aj v tomto roku. Režisér Marcel Hanáček už pripravuje scénar na toto podujatie. Prezradím len toľko, že pôjde o komédiu. No a druhá otázka, ktorá smeruje na nás, či budú rozprávky pod taktovkou taktiež Marcela Hanáčka v tomto roku u nás na Hrade, tak ich môžem takisto uspokojiť, že áno, rozprávky budú aj tento rok. Múzeum v roku 2023 realizovalo investičnú aktivitu pod názvom Rekonštrukcia hygienických zariadení využívaných verejnosťou na Kežmarskom hrade. A to v rámci integrovaného regionálneho operačného programu, ktorý súvisí s protipandemickými opatreniami. Táto výzva nám veľmi padla vhod, pretože tie hygienické zariadenia boli, čo sa týka aj technickej stránky, aj takej estetickej, naozaj v katastrofálnom stave. Celkové oprávnené výdavky predstavovali sumu necelých 122 529 €. Tie skutočné však boli o 2000 vyššie. V rámci stavebných prác došlo ku rekonštrukcii hygienických zariadení. Naozaj v administratívnej časti nášho múzea sme získali veľmi pekné priestory, ale taktiež taká razantná zmena sa udiala tu v tomto hradnom paláci, kde sme získali nové priestory hygienické pre bezbariérový vstup a taktiež aj získali sme priestor pre mamičky s deťmi, aby tam naozaj sme tie štandardy, ktoré sú v súčasnosti dané, aby sme ich splnili. Išlo nám o to naozaj, aby tí návštevníci získali lepší komfort pri návšteve nášho zariadenia a to sa týkalo vlastne aj našich samotných zamestnancov, kde v jednej časti sme pre nich vytvorili nový priestor, takže tí naši lektori majú naozaj priestor, ktorý je dôstojný aj pre nich samotných a taktiež aj pre návštevníkov, kde sa vytvoril priestor pre uskladnenie batožiny. Zablahoželať jubilantom je v Kežmarku dobrým zvykom už niekoľko rokov. Minulý týždeň sa tak niektorí minuloroční oslávenci nad 70 stretli v Mestskom kultúrnom stredisku. Zaspievať im prišla ešte stále populárna dvojica Maja Belšicová a Martin Jakubec. Tvoje srdce horí, v jednej tmavej nosi. Kežmarským jubilantom tento raz zablahoželal viceprimátor mesta Jozef Matia. No a nás zaujímalo, ako niekdajší aktívni ľudia trávia dnes dni na zaslúženom odpočinku. Čomu ste sa venovali počas vášho aktívneho života? Učiteľovaniu. Učiteľka som bola. Pracoval som v Tatralane na rôznych pozíciách. Končil som vo funkcii vedúceho údržby. Pracovala som v ekonomickom sektore a posledných 20 rokov v kultúrnom stredisku. Mám veľmi blízko ku kultúre a žijem už keď som aj na dôchodku dlho, ale venujem sa kultúrnym podujatiam. A pamätám si, keď bola v Kežmarku pani Belšicová, ja som v tom čase robila a tu sa opravovalo a ona vystupovala, to predstavenie bolo v kine. Tak to bol taký zážitok, tak za to som prišla a som bola aj za ňou a som jej to pripomenula. Teraz napríklad, ako trávite svoje voľné chvíle? Čo vás teraz baví? Sedím doma, chodím na turistiku a užívam si dôchodok. Teraz viac menej domácim prácam manželke a vnúčke. A aké domáce práce máte najradšej? No najradšej neviem, ale musím vysávať.
riad umývať a podobne. Veľmi rád čítam. Toto je moja obľúba od dávna a teda veľmi rád čítam, to je hlavné. A aký druh literatúry máte najradšej? Detektívky a historickú literatúru. A v podstate, keď som sa naučil čítať, v tých 7 som už do Kežmarskej knižnice začal chodiť a čítam doteraz. Milujem obrazy, som aj známa, že ma vidno stále na vernisážach, lebo mám k tomu veľký vzťah. No a snažím sa veľa chodiť a tak aktívne žiť. Hovoríme sa, že dôchodcovia majú najmenej času. Je to aj u vás pravda? Máte taký pocit? Niekedy áno, ale tak dá sa to zariadiť tak, že človek stihne všetko. Čiže sa vrátim tam, kde stojí rodný dom. Mám veľa priateľov a s kamarátkami chodíme po Slovensku do miest, veľa do Tatier, do galérií. A toto mi dáva taký pocit šťastia a radosti. Gratulantom kežmarských jubilantov z druhej polovice minulého roka 2023 sa pripájame aj my a želáme im ešte veľa, veľa zdravia. Že si ma s niekým pletiete? Áno? O nie! Nie. Nie. No, dnes vyzeráte o mnoho ošarpanejšie, ale nie. Stále ste tá, ktorú som videla v reštaurácii u Štefana. V Mestskom kultúrnom stredisku v Kežmarku hneď v januári zahviezdili členovia Slovenského národného divadla. Predstavili sa v komédii Zahráte mi manžela alebo Maliari zieb. Autorom tejto divadelnej hry je v Anglicku veľmi populárny a často hraný autor Donald Churchill. Predstaviteľa Maliara i zieb, ale i herca v jednej osobe si zahral Roman Polačík. Ja som si dlhý čas myslel, že viem, pretože pochádzam z domu, z Oravy a tak ďalej. Mal som isté základy, zručnosti a toto všetko. Ale je pravda, že od 18. roku, odkedy som vlastne odišiel na štúdia, potom do jedného divadla, do druhého, tak veľa vecí to človek, ako keby z človeka to odíde a narážam na tieto drobnosti svojej nepraktickosti najmä doma, keď treba niečo navrtať alebo niečo, tak sa vždy radšej spoľahnem na ľudí, ktorí sa tomu venujú a ja im za to radšej venujem zážitok divadelný. Tak. Urobná touto komédiou spolu so svojimi kolegyňami Zdenou Studenkovou a Zuzanou Fialovou cestujú po celom Slovensku. Najlepšie pondelok, lebo vtedy v Národnom divadle nehráme, takže to je najistejší deň. Je to vlastne tiež jedna z prác, do ktorých chodíme, takže všetko má svoje špecifika. Za tie roky som sa naučil veľmi mať rád aj prácu pred kamerou, či už televíznou alebo filmovou. A divadlo ale stále považujeme samozrejme za absolútny základ, pretože aj časť energie, ktorú divák vidí na javisku, pochádza práve od samotného diváka. Takže tá spätná väzba pri živom predstavení divadelnom, na to nedám dopustiť. Momentík! Meša! Roman nám prezradil, že byť na javisku so skúsenými herečkami je pre ňoho už samozrejmosťou. Na javisku sme si všetci rovní, tak by som povedal. Pretože v tomto smere meno, tvár alebo nejaká tá legenda okolo človeka nezohráva až takú rolu, keď človek stojí s partnerom na javisku a potrebuje ako partnera, ako tú postavu, potrebuje sa s ním prosto hrať. Či ide o tragédiu, komédiu, drámu alebo čokoľvek. Takže v tomto smere ja osobne nemal som nikdy ani voči starším kolegom. Vždy tam je samozrejme úcta, pretože ma vychovávali, mnohí z nich ma vlastne učili na vysokej škole. A ten druh rešpektu mám, ale nie tak zväzujúci, aby som s nimi nevedel hrať čokoľvek, či už je to fyzický kontakt alebo facka, ako ste dnes videli. Pretože je to aj o vzájomnej dohode a o vzájomnej dôvere. O viacnásobnom orgazme som dodnes
čítala len Kozmopolitane. Au revoir, miláčik. Ďakujem, idem. A aké bolo kežmarské publikum? Perfektné, perfektné. Prídeme znova. Oddelenie kultúry vás najbližšie už túto nedeľu 28. januára pozýva do Mestského kultúrneho strediska na detské predstavenie Traja vlci a prasiatko so začiatkom o 16. hodine. Ďalej v nedeľu 11. februára do Mestskej športovej haly Vlada Jančeka, kde sa v spolupráci s oddelením školstva, mládeže a športu uskutoční Mestský športový karneval od 14. do 17. hodiny. No a pre dospelých tu máme pozvánku na divadelné predstavenie plné hitov Karola Duchoňa pod názvom Na srdci mi hraj, a to netradične v stredu 28. februára o 18. hodine opäť v Mestskom kultúrnom stredisku. Tento týždeň oslavujeme Medzinárodný deň komplimentov. Kedy ste dostali naposledy nejaký kompliment? No, nepamätám sa. Naozaj sa nepamätám. Neviem. Na Vianoce som dostal kompliment. Fúha, tak to si už ani nepamätám. No, možno od mojej manželky. Naposledy som dostala kompliment. Som bola na dovolenke a mi niekto povedal, že vyzerám mladšia ako som. Tak to je taká klasika, čo poteší každú ženu, si myslím. Dostávate často komplimenty? Od manžela, áno. A dávate aj vy často komplimenty? Myslím, že áno. No, aj dneska si dávala komplimenty. A kedy ste naposledy vy niekomu dali kompliment? Ja kompliment, tak keď mám ako, ma niečo napadne, tak kúpim kvety, dám manželke, alebo sa niekomu poďakujem. Manžel je veľmi milý, musím povedať, je veľmi zlatúčky ku mne, takže často počujem niečo milé o sebe, hej. No, keď mi niekto povie, že ma má rád, alebo že ma ľúbi, to je asi najkrajší kompliment. Myslíte si, že ste niekedy dostávali viac komplimentov? Myslím, že nie. Že teraz je skôr taká doba, že tie komplimenty sa dávajú. Každý deň niečo pekné poviem niekomu. No, dcere asi každý deň hovorím, že je zlatúčka, aj dnes počula asi. Veľmi rada niečo, keď sa mi páči, alebo niekto, keď je taký milý, alebo keď je taký privetivý, tak veľmi rada pochválim. To, myslím, že to je tiež ako vzácne v dnešnej dobe. A povedať tak úprimne od srdca, že áno, je to dobré, ale poviem manželovi, ľúbim ťa. V sobotu 13. januára sa aj naši 7 karatisti zúčastnili memoriálu Michala Bozogáňa v Košiciach. Konkurencia bola veľká, pretekárov bolo 498 zo 47 klubov. Kežmarčania sa však medzi nimi nestratili a doniesli si domov jedno druhé a jedno tretie miesto. Striebornú medailu si vybojoval Jaroslav Božoň mladší, a to v kategórii 10 až 11 rokov do 35 kg, kde z 5 náročných zápasov všetko so zahraničnými pretekármi prehral iba jeden, a to finálový s maďarským súperom na vlajky. No a bronz v kategórii 8 až 9 ročný do 30 kg získal Timotej Kovalčík, ktorý zo 4 zápasov prehral iba ten o postup do finále. Chlapcom teda blahoželáme a všetkým karatistom želáme úspešný štart do novej sezóny. V sobotu 20. januára sa v športovej hale Focus Plus v Kežmarku konalo druhé kolo slovenského pohára v lukostreľbe, na ktorom sa zúčastnilo takmer 120 strelcov z 19 klubov. Kežmarok reprezentovalo 22 strelcov, ktorí získali 14 pódiových umiestnení, čo nepochybne svedčí o úspešnosti klubu.
Konkrétne 7 prvých, 5 druhých a 2 tretie miesta. Momentálne prebieha v lukostrelbe registrácia členskej základne, uhrádzajú sa licencie do Slovenského lukostreleckého zväzu a tak členstvo kežmarských lukostrelcov pre rok 2024 ešte nie je uzavreté. Na Slovensku sa v tomto športe súťaží v 35 kategóriách a v 5 divíziách. Olympijský luk, kladkový luk, holý luk, dlhý luk a tradičný luk. Kežmarčania však súťažia v 15 kategóriách a v 3 divíziách. Slovenský lukostrelecký zväz nateraz poveril Kežmarský klub usporiadať 10. až 11. februára tohto roka majstrovstvá Slovenskej republiky v halovej lukostreľbe dospelých, a to aj za účasti kamier. Priebeh tohto športového podujatia bude odvysielaný online aj na RTVS Live a na YouTube. A po spracovaní záznamu sa akcia dostane aj do živého vysielania. Najvýznamnejšou udalosťou pre kežmarskú lukostreľbu v roku 2024 však budú letné paralympijské hry v Paríži, kde kežmarčania, tak ako aj predtým, nebudú chýbať. V máji našich reprezentantov v paralukostreľbe čakajú majstrovstvá Európy v Ríme a našich nováčikov prvá klasifikácia a medzinárodná súťaž v Novom meste nad Metují. Od apríla do septembra zase absolvujú Potatranskú ligu, kola slovenského pohára v terčovej lukostreľbe a tiež majstrovstvá Slovenska. Začiatok jesene bude patriť kežmarská lukostrelnica zdravotne znevýhodnenej mládeži z celého Slovenska. Akcia sa bude niesť pod názvom Hľadáme talenty. Jej úlohou bude zvýšiť povedomie o tomto športe a ukázať účastníkom pozitívne vzory, ale aj to, že žiadne obmedzenia nebránia človeku v dosiahnutí úspechu. No a poslednou v roku 2024 bude aj zmena názvu klubu, ktorý sa z doterajšieho MŠK Kežmarok lukostrelecký oddiel zmení na Lukostrelecký klub Kežmarský šíp 1992. K tejto zmene pripravujú lukostrelci aj novú webovú stránku. No a my im do novej sezóny a k tomu všetkému držíme palce.